Buonissima, ascoltare i miei fratelli. Moje meno je Filip Jaro a som kontrabasista Slovenskej filharmonie. V tejto zvláštnej dobe sme sa ocitli spolu s manželkou Kseniou a synom Vlastikom v našom sídle rodinnom v srdci Stražovských vrchov, kde už sme pomaly 5. týždeň. Pôvodne sme si mysleli, že tu budeme 2 týždne, ale škoda mlčať. Nevadí. Nezahráme, cvičíme, robíme na záhrade a sledujeme situáciu, aká je nemilá a čo sa všetko vo svete deje. A držíme palce, hlavne našim zdravotníkom a všetkým okolo toho, čo behajú, a však to všetci vidíme a všetci samozrejme podporujeme. A vlastne prečo som tu? Toto cesto by som vás chcel srdečne pozvať 21. apríla o 19. hodine k vašim kompúterovým, notebookovým a telefonistickým aparatúram na online koncert Slovenskej filharmonie o 19. hodine, kde vám spolu s manželkou klaviristkou Kseniou predvedieme malý komorný polorecitálik z diel Eplsa, Špergera, Rachmaninova a Geisla. Tešíme sa na vás. Dobrý deň. Pozdravujem všetkých z domácej izolácie, v ktorej sa nachádza asi veľa z nás. Kontakt s publikom je pre nás hudobníkov veľmi dôležitý a preto som rád, že Slovenská filharmónia organizuje online koncerty bez publika, na ktorých sa stretneme aspoň virtuálne cez internet, a touto formou vám podáme umelecký zážitok a odkaz, ktorý je v dielach zakomponovaný. Pozývam vás na virtuálny koncert bez publika, ktorý sa uskutoční dňa 21. apríla o 19. hodine vo Veľkej koncertnej sieni Slovenskej filharmónie. A vy ho budete môcť sledovať na stream.filharmonia.sk. Na koncerte budem účinkovať s klaviristom Marošom Klátikom, ktorému vďačím za to, že prijal túto ponuku. Do programu sme začlenili diela 20. storočia, ktoré majú spoločné črty utrpenie a nádej. Huslová sonáta Leoša Janáčka vznikla v roku 1914 na prahu Prvej svetovej vojny a je výkrikom človeka zmietaného v neľahkej situácii. Claude Debussy skomponoval svoju huslovú sonátu rok pred svojou smrťou a je to jedno z jeho posledných diel. Nesie však v sebe nádej v ukončenie ťažkých časov, v ktoré teraz asi všetci veríme. Na záver vám zahráme krátky pozdrav na dobrú noc od belgického huslistu Eugena Izaja. Teším sa na vás a prajem vám pevné zdravie a buďte pripojení.